Ahojte, už som v hoteli, už som po večeri, prepáčte, že som to neskoro trošku natočila a chcem vám ukázať tento pobyt. Takže, ideme tu. To je taká veľká, obrovská chodba, to je záchod. Tu máme takto pekne. Potom máme tak zatlony, tu spím ja, samozrejme, to je také malé. Potom tu máme takto pekne, tu je stena, ale tu je prechod. A tu je mamka, takto pekne, tu je vonku východ a pekne je to tu. Pekne je to tu, nie? Pekne je tu. A tu sú také skrine, dve veci. Oberia. Čakajte, zapnem. Piu. Tak. To sa vyzerá. Čaute. Čau. Čau a au. A tak to tu. Pekne vyzerá. Dobre všade, nie? A to vyzerá. Sprcháč, taká pekná stena a proste oberia kúpeľňa. No, to je po česky, ale kúpeľňa. Po slovensky. Toto vyzerá proste. Ešte som vám neukázal tento fajný vecičky. Máme veci a zajtra na nejakých ja nenatáčam, ale v detskom kotíku budem natáčať s mojou novou kamarátkou. Nie v akvaparku, ale aj mama, viete prečo? Lebo ja nemám vody, tento tablet. Ale ani to nemôžem natáčať, lebo je hodne ľudí. A voda, a keby sa mi namočil, tak sa mi pokazí a babka ma zabije. Baba mi to kúpila. Takže to vyzerá pekne. Super duper. Keď sa vám toto video páčilo, like a odber. Aj to mám ináček, ako vám ten som hovorila, odber. A sledujte ma, každé jedno video, prosím. Dajte mi like, odber. No, keď vám toto video páčilo. A toto bolo také krátke, viete, lebo to je iba preskúmačka toho tu. Takže to je. Takže čauko, papaj. Pozdravujem ťa, Rišo, všetky tretiaci a Natálka, keď mi pozeráš a odberáš mi lajky aj odbery. Teraz jedujem. Čaute, papaj. Baby. Xenex MK.